Wow! Budem s tebou v kontakte prostredníctvom skupiny na WhatsAppe, kde môžeš klásť otázky a dostávať okamžité odpovede. Tiež zorganizujeme skupinový Zoom hovor, kde sa všetci členovia skupiny spoznajú a budú môcť zdieľať všetky svoje očakávania pred našim luxusným dobrodružstvom. Takže keď príde čas na cestovanie, budeš mať dobrý pocit, že všetko je pripravené na to, aby si mohol užiť bez starosti. A nezabudni na to najdôležitejšie. Budeš mať k dispozícii osobného sprievodcu, ktorý bude s našou skupinou 24 hodín denne počas celého výletu, zabezpečujúc bezpečnosť a to, že každá skúsenosť bude nezabudnutelná a plynulá.